asi bagetu. Fotil si to, či si to? Kto je dal bagetu? No tak povedzte. To je pre koho? Naše televízie? Áno, jak sa hralo? Kto hral lepšie? Muži. Ale z vás dvoch. Milan. Ja som ani manželku nestihol vidieť, jak hrála. No ja som ho sledovala, hral lepšie. Mi sa dneska nedarilo. Tak rýchlo behala po ihrisku, že si ju nevidel. Vôbec som nestíhal, lebo som stále sa venoval mužom a keď som nehral, tak som pískal zápas, rozhodoval, takže ženy som len teraz posledných 10 minút videl, jak hrali.